Svete, ľudia trpia pre lásku. Keď prišiel Vangovo, bola to láska. Keď zastrelili Puškina, bola to láska. Stačí, keď zájdeš do kina, bude tam láska. Keď večer trochu prepínaš, všade je láska. Všade je láska. Aj keď je lásky stále viac, na cene stúpa. Veď chlapci márne dúfajú, že si ju kúpia. Život sa v nej nevyzná, Veď nie je hlúpa. aj keď je lásky stále viac, na cene stúpa. Na cene stúpa. Keď hlas sa zlomí prvý raz, Keď sám sebe sa nevyznáš, keď náhle celkom strácaš reč a zostávaš aj keď chceš ísť preč. bude to láska. Bude to láska. Láska? A ktorá? Tá otcovská? Keby si ma aspoň všimol, keby za mnou prišiel a spýtal sa, ako sa mám, keby mi aspoň raz za niečo vynadal, aby som vedel, že pre neho niečo znamená. Vynadal mi, ale s láskou, otcovskou láskou! No nič, toto si už hádam všimne, keď som mu zobral jeho miláčika. Aj keď je lásky stále viac, na cene stúpa. Tak sláci márne dúfajú, že si ju kúpia. Psychológ sa v nej nevyzná, veď nie je hlúpa. Aj keď je lásky stále viac, na cene stúpa. Na cene stúpa. Keď hlas sa zlomí výraz, Keď sám sebe sa nevyznáš, keď náhle celkom strácaš reč a zostávaš aj keď chceš ísť preč. Bude to láska. Bude to zo všetkých lások na svete je najlepšia láska. Bude to zo všetkých lások na svete je najlepšia láska. Bude to zo všetkých lások na svete je najlepšia láska. Dámy a páni, hostia VIP sveta aj tí. Dnešný večer pokračuje podľa plánu a ja verím, že sa všetci dobre bavíte. Teraz mi ale dovolte, aby som vás vyzval, aby ste upriamili svoju pozornosť na mňa. Máme? Pretože práve sme sa dostali k odhaleniu pointy dnešného večera.
Nepôjde o nič iné ako odkrytie biznis zámerov firmy iTronics v našej krajine a o odhalenie mena nového riaditeľa novovznikajúcej stredoeurópskej pobočky. Dámy a páni, prosím, privítajte opäť obrovským potleskom pána Roberta Mondrista. Prepačte. Zoberiem si slovo ako prvý. Nebol Bude to len chvíľka. Mohol by som povedať, že je mi to ľúto, ale tento druh emócií do nášho biznisu nepatrí. Nie. Nie je mi to ľúto. Ale ospravedlním sa túto pánovi Mondristovi, že takýmto spôsobom zneužívam prezentáciu jeho firmy na oznámenie faktu, že sa moja firma rozhodla oznámiť svetu a predstaviť novinku všetkých mobilných aj platformových operačných systémov, ktorá, nepochybujem o tom, nespôsobí nič menšie, než revolúciu v IT sektore. Držali sme to v tajnosti do poslednej chvíle. Do tejto chvíle. Napokon návady, informácie, know-how. No, to je najvzácnejšia komodita. A predmet priemyselných špionáží. Chceli ste mať prekvapenie? Máte ho mať? Žiadna fúzia sa nekoná. Dobre. Počkajte ešte chvíľočku. No tak. Dámy a páni, a teraz mi dovolte, aby som vám predstavil budúcnosť firmy EFET. Jednoducho zariadíš, aby tvoja spojka, patričná, podplatená, vykonala priemyselnú špionáž, ktorá zachráni našu firmu od krachu a pošle do zabudnutia nejakého sentimentálneho potomka s jeho sentimentálnymi obchodnými návrhmi. Už to rozumieš? Zavolajte políciu! Prečo to robíte? Toto nie je otázka na mňa. Ale ja vám vôbec nerozumiem. Stále nie? Ale toto sú repliky ako z nejakého idiotského filmu o pomste, ale vy nie ste Graf Monte Cristovi, sa mi nemáte za čo mstiť. Ja vás vôbec nepoznám. Bohužiaľ, toho máme spoločného viac, než by som sám chcel. Však? Adam. Lukáš. Ale ako Nemal by som sa teraz pýtať, ja? Jasné, vodka, veď sa mi teka. Ja nemám čo skrývať. Prečo si ma zradil? Nikdy sa nenaučím mojich rádoch stáť. Verím, že nemáme ísť hlavou proti múru. Do tej predosteli nemám pravidlá. Aj keď je okolo nás takmer každý hrá. Nechcem byť vyliečený cenou prvých strát. Ja mám vrecká na všetkých zadných tajných bodov. Jasné. Za nasýkným branám teraz zajtra dnes. To niečo. Máme si vyrátané, čo sú reálne. Tak banka, ďalej viac. Sú osečný, ako zaberný.
Poviem si zase všetko. Ja! Ty si mal všetko! Mal si Terezu! Ale ja som ju miloval. Ja som ju miloval. A svoj výpit si sa neprepočítal. Tak, tvoj ľudí. Tak, fakt. Každý vie, že ja vieš, rôzne šíri, Ako sa veľmi píli, ten vzácný deň. som v škole chýbal. Preto sa presne mýliš, tom TVAD. Sú iba štyri, tak mi to naučili. Vie, každý to vie, iba ja nie. A čo spravodlivosť, ktorá za väčšiu pečí, že víta si ten najlepší. Ale ja som nebol ten najlepší. Ale makali sme na tom spoločné. Nie, ja som makal iba ja. Ty si mal úspech, len ja som ťa za to tak nenávidel. Ja som sa jednoducho naučil vyťaziť tak, že som pravidla obchádzal. To popiera všetko, čo sme spolu chceli vytvoriť. Čo, sranda si si štít? Ani ty ho nemáš čistý Aj práv. som prečo tak dal, prečo? Pretože tak nie je sem, ktorou žijeme, dve adresy jednoducho 4. Prečo si napredala z hodnoty našu firmu? Naše vízie! Lebo sa to dá. Každý vie, Že na dve! sú iba 4. Tak nikto nám